Konečne som tvoju hru vymazal. Spievaj niečo ďalej. Budeš populárny na YouTube. Ty akurát budeš. No na čo? Prečo? No, Lečo? sa stále zaujímaš. Čo to biasko? Usmej sa na mňa. To je celý Marko. Trápne to vieš, ako ma natáčaš? A čo má Marko sa Subnautiku? Ukážem vám to. Toto má byť, neviem čo, nejaké vozidlo. Toto má byť kickflip. Toto má byť základňa. Toto má byť Seamod. Toto má byť Aurora. Dobre, a toto je pre tento diel všetko.